Je pre mňa veľká čest, že sme dnes pokročili už aj v reálnych a praktických veciach, ktoré ešte viac blížia Ruskú dumu a Slovenskú národnú radu. Veľmi som uvítal informácie o fungovaní Ruskej dume a o možnosti vzájomnej spolupráce v oblasti hospodárskej a som veľmi rád, že môžeme spoločne dnes ohlásiť vznik nového výboru, ktorý bude mať najmä za úlohu prehlbovanie hospodárskej spolupráce našich národov. Obzvlášť ma teší, že sú otvorené dvere pre ministerku školstva vo vzťahu k možnosti vzájomného uznávania diplomov, k výmene študentov a to sú veci, ktoré sa naozaj dohadujú na takýchto osobných stretnutiach. Že nám bola poskytnutá priateľská pomocná ruka v oblasti kultúry, športu. Posúdili sme veľa otáziek z oblasti kultúry, školstva, vedy, hospodárskej spolupráci a budeme v tom pokračovať. Veľmi si vážim osobnú angažovanosť pána predsedu Ruskej dumy vo vzťahu k podujatiam, kedy očakávame napríklad v decembrovom šachovom turnaji Národnej rady Slovenskej republiky osobnú účasť pána Karpova.